Takže tu by sme začali. Toto je izba, kde bývam v Sharm el Sheikh. Číslo 1122. Jak sa páči? Tak, tuto som celých 8 dní bývala. Aby som nezabudla, dnes je 21. januára, rok 2011. Je niečo po 9. hodine ráno a slnko vonku už značí, že bude znova jeden krásny deň. Tak sa na to pozrime. Toto je náš dvorný bazén, kde sa denne opalujeme. Slnečko, the palm, the bazén, moričko. A chlapci nám hrajú ping-pong. U nás na Slovensku, v Bratislave, v tomto čase je možno niečo nad nulou. Začal sa posledný pracovný deň v týždni, je piatok a ja si idem užívať posledný krásny slnečný deň v Sharm el Sheikh. Arabi tomu hovoria Sharm el Sheikh. Teda nie Arabi, ale skôr ja. Je to tu naozaj nádherné. Počasie prialo celý týždeň. Milo sme boli prekvapení, keď sme sem prileteli. Brutál. Určite by som sa sem chcela vrátiť. Á, Riči? Áno? To by si chcel vedieť, čo?